Veríš, že viac príjmu vyrieši všetko? Alebo že investovanie bez plánov ti zabezpečí budúcnosť? Vítaj vo Finančných mýtoborcoch, podcaste, kde rozbijeme finančné mýty, ktoré ťa môžu stáť peniaze aj príležitosť. Sme Dávid a Peťo, finanční plánovači pre tých, čo chcú z peniazy vyťažiť čo najviac. Dámy a páni, vítajte pri ďalšom podcaste Finanční mýtoborci. Chceme tu privítať nášho hostia, Fero Michalovič alias Furt niečo s peniazmi. Čaute, vítaj. Čaute. My sme ťa pozvali k nám, my sa zaoberáme vyvrátením mýtov a takých polopravd. My ťa už dlho sledujeme, že ty robíš to isté na Instagrame a na tých sociálnych sieťach. Skús nám niečo o tom povedať, ako sa ti v tom darí. Úprimne neviem, ako sa mi v tom darí, lebo to extrémne nesledujem a v podstate tak veľmi spontánne idem a nazvime to, že emočne, hej, lebo celý ten účel toho, čo vlastne robím na sociálnych sieťach je robiť takú hrubú čiaru medzi tým, čo je regulované, dohliadané, hlavne bezpečné. Tá bezpečnosť to je asi to number one pre ľudí, ktorí chcú investovať alebo sa chcú nejak orientovať vo financiách a na tej druhej strane sú tí, ktorí sa na tom chcú len obohatiť a chcú zarobiť na možno nízkej finančnej gramotnosti alebo ekonomickej nevedomosti, alebo ako to mám nazvať. Jednoducho na Slovensku to takto funguje a chcem trošku kontrovať, pretože máme tu nejakého regulátora, ktorý by mal na to upozorňovať, čo aj upozorňuje, ale nemôže možno tak pasívne, agresívne, ako to robím ja, povedať, že takto sa veci nemajú. Toto nie je úplne v poriadku a na toto by si ľudia mali dávať pozor. A zároveň evidujem aj to, že máme tu nejaký finančný trh, máme tu nejakých sprostredkovateľov, poradcov, ktorí fakt sa neustále vzdelávajú, snažia sa prinášať tú pridanú hodnotu pre toho klienta a robia tú finančnú službu tak, ako by sa mala robiť. A tí musia dodržiavať nejaké konkrétne pravidlá. A tá druhá strana, ktorá si vyrobí nejakú pyramídu, ponzi schému, alebo sa snaží proste len bohapusto okradnúť tých ľudí a hovoria tomu investovanie, hej, tak tí nemusia nič. Tí nemusia absolútne nič, nemajú žiadne pravidlá, nemajú nič, čoho by sa mali držať, proste robia to voľne. Tým pádom je tam taká nerovnováha a ja som si povedal, že tým, že som súčasť toho finančného trhu, tak urobím tú hrubú čiaru a dám si ten ksicht na tie sociálne siete. Áno, budem znášať aj ten hejt, aj možno tie konfrontácie, ale je to pre dobrú vec a to je vlastne celý môj cieľ a preto nesledujem, že ako sa mi darí, akože evidentne je tam nejaký ten dosah a akože darí sa, ale nie je môj cieľ mať, že najviac followerov na svete, alebo ja neviem, strašný fame alebo niečo. Len chcem robiť správne veci. A zároveň tým, že neprezentujem tam žiaden konkrétny finančný produkt, ani nie som v spolupráci s nejakou konkrétnou finančnou inštitúciou, ktorá by ma nejak platila za reklamy alebo niečo, som to čisto ja, Fero, a nikto iný, tak aj tá objektivita tam je, čiže môžem akože ísť do kohokoľvek chcem. V podstate. Vieš poukazovať presne na tie chyby alebo nedostatky, ktorí pri tých, v rámci tých financií, že či už spoločnosti, ktoré majú nejaké ponzi schémy, nejaké pyramídy a ľudia zaslepene na to pozerajú a vojdu tam a riskujú svoje peniaze. Áno, ale nielen to, vieš, lebo niekedy treba aj trošku poukázať na ten regulovaný sektor, pretože máme tu banky, ktoré tiež majú obrovitánske budžety a vedia zaplatiť nejaké malé pokuty a tým pádom si niekedy dovolia ísť trošku cez čiaru. Tak aj na to poukážem samozrejme, lebo aj toto tu máme, hej, v rámci toho regulovaného proste. Nazvime to, že mojou optikou sa snažím len upratovať tie veci a smerovať tých ľudí, aby sa pýtali na tie konkrétne veci. Keď jedna konkrétna banka má v kalkulačke do dnešného dňa, napriek tomu, že som 3-krát na to upozornil, má stále 25% ročné zhodnotenie. Čiže keď si niekto do tej kalkulačky búchne 1,000 eur na 20 rokov, má tam 25% ročne, tak chápete, aké číslo tam vyletí. Jasne. A niekto, kto úplne nerozumie zloženému úročeniu, tak si povie, veď banka toto má vo svojej kalkulačke, no tak ja tam idem dať všetky svoje peniaze. Oni to tam nedali preč, aj keď sa mi ozvali ľudia z tej banky, tak na to sem tam poukážem, vieš. Aj keď je to regulovaný trh. Aj keď je to banka. Stále to tam je? Stále to tam je. Stále to tam je. Dobre. Mne sa dokonca ozvali z marketingu odtiaľ, že to bude asi chyba, aj ty neviem čo. To bolo rok a pol dozadu. Stále to tam je. To je akože... Ale je to tak, že ľudia berú tie banky ako svätý grál. Jasné. A tým pádom, keď to povie banke, je to pravda asi. Áno, lebo to je tiež taký
mýtus. No, už to je mýtus. Hej. Kedy to bola akože skutočnosť. Dojdeš do banky, máš tam toho bankára, iné možnosti neboli. To je človek, ktorý je vzdelaný, študovaný na konkrétne tú vec. To znamená, že dojdeš tam a rozumieš peniazom na 100%. Dnes ľudia na pobočkách v bankách, nechcem nikoho dehonestovať, česť výnimkám, lebo sú tam aj kvalitní ľudia samozrejme, to je všade tak, ale väčšina z nich nerozumie poriadne tým veciam a len dostanú príkazom, čo majú predávať a musia, veď dojdeš do banky a dostaneš ponúknuté cestovné poistenie nehnuteľnosti, životné poistenie, druhý pilier, tretí pilier a bankové produkty sú kde? No niekde na chvoste, lebo z nich sa až tak nezarába už dneska, hej? No. Takže... Určite. Chápeš. Pekne. OK. Dobre, keď už si začal s tými mýtmi, tak poďme rozbíjať naše mýty, čo sme si pripravili pre teba. Začneme tak zľahka. Prvý taký najväčší mýtus je, že investovanie je len pre bohatých. Čo nám k tomu povieš? Čo si o tom myslíš? Že častokrát sa s tým stretávame? Investovanie úplne pre všetkých. Absolútne pre všetkých. Dokonca aj pre novorodencov, ktorí nezarábajú a nemajú žiadne peniaze. Na svoje meno písané. Hej? A rozdiel medzi slovenským a nemeckým dôchodcom nie je v tom, že by mal vyšší dôchodok percentuálne. Hej? Na Slovensku aj v Nemecku napríklad, alebo v rozvinutejších krajinách, hej, kde majú vyššie platy, ale majú aj vyššie odvody, čiže ten systém je veľmi podobný tomu nášmu. Ten pokles z priemerného platu na priemerný dôchodok je plus minus rovnaký. Ten pokles percentuálny. Čiže tak, či si tam alebo tam, kde jedno v akej krajine, ten pokles životnej úrovne zasiahne každého jedného. Čiže je citeľný. Jasné. Proste keď si zvyknutý na 10 000 eur mesačne, tak padneš na 4 000 eur mesačne. Dobre, pre nášho dôchodcu je to neuveriteľná suma, ale pre toho nemeckého, ktorý je zvyknutý na nejaký iný štandard, tak asi nie. Hej? Čiže ten pokles percentuálny je rovnaký. Rozdiel medzi slovenským a takýmto nemeckým dôchodcom alebo dôchodcom v rozvinutejšej krajine, ekonomicky rozvinutejšej krajine, je ten, že tam sa narodí dieťa, založí sa mu investičné životné poistenie vo väčšine, hej, práve v týchto krajinách, k tomu sa dopracujeme, hej, ale založí sa investovanie, alebo oni tomu kľudne hovoria aj šetrenie, hej, a začnú mu tam odkladať peniaze rodičia, tomu novorodencovi, dieťa dojde do dospelosti, má 20, preberie si svoje portfólio, buď si z neho zaplatí nejakú školu, alebo pokračuje v tom portfóliu, väčšinou aj pokračuje v tom portfóliu, aj si zaplatí tú školu, proste všetko tam je a pokračuje do svojej 60-ky. A teraz si zoberme zložené úročenie veľmi jednoduchých 5-6% na horizonte 60 rokov. Neviem vám povedať presnú sumu, keď tam niekto investuje 100 eur mesačne, čo oni investujú trošku viacej, ale aj keby to bolo 100 eur mesačne, 60-ročný horizont, 6% ročne alebo 5% ročne, nepotrebujeme tu mať pecky, čo mi zarábajú 12%. Ja chcem každý rok 6, ale 60 rokov. A preto oni úplne na iné parametre pri investovaní prihliadajú, ale oni idú dlhodobo. U nás dlhodobé investovanie 20 rokov, 25 rokov, 30 rokov, keď náhodou, hej. A tu už aj tak je veľa. Jasné. Mne napríklad práve včera na Instagrame písal jeden chalan, že má 20 rokov a má investičný horizont 20 rokov. Tak som mu napísal, že ty ideš v 40-ke do dôchodku? Nie. No tak, čo je tvoj horizont? Akože, čo je tvoj cieľ? Nemal tieto základné otázky zodpovedané a on si myslel, že dlhodobé investovanie 20 rokov. A to si mnohí myslia, vieš. Ale pre ľudí, ktorí investujú od narodenia, je to 60 rokov. Čiže ja sa vrátim k tomu mýtu. Novorodenec môže začať investovať a keď začne, tak nielen, že mám nižšie riziko, má oveľa lepšie zhodnotenie, menej ho to stojí na konci dňa a dostane strašný balík peňazí, keď do toho dôchodku reálne dojde. A to je úplne iná suma, hej, ako keď začneš investovať v 30-ke, 40-ke. Už si stratil 30 rokov. Mega. To je proste... Nemôže to byť aj kvôli tomu, že ľudia nie sú naučení na tieto produkty, lebo veľa tých starších ľudí, oni poznajú len investičné životné poistenie. Ani to, oni poznajú kapitálové. A dajme tomu, ale to nie je dedičné. Čiže oni asi nepoznajú to, že keď ja si začnem odkladať, tak po mne to vie niekto zdediť. Čiže preto asi berú ten kratší horizont, že... No my sme podľa mňa prvá generácia, ktorá reálne rieši to investovanie od, povedzme, že mladšieho veku. Lebo predtým generácia, ktorá žila ešte za iného režimu, tak bola zvyknutá na všetky tie sľuby, že štát sa o nás postará, neviem čo. Nie? Sorry, nadávam, neviem. Pohode. Vôbec, proste
boli zvyknutí na také veci a nemali ako investovať. Kam by investovali za sociku? Stavebné sporenie. No, mohli investovať do, ja neviem, rozvoja komunistickej strany. Do toho mohli investovať, ale oni nemohli investovať do amerických akcií pre Boha živého. Do najväčšieho nepriateľa. Ježišmaria. No. Čiže neboli žiadne možnosti, potom prišli 90. roky, ľudia konečne sa otvoril svet, nevedeli absolútne čo. Nikto nemal žiadne ekonomické poriadne vzdelanie ani finančnú gramotnosť. Potom prišiel BMG Invest a Horizont. Ten okradol všetkých o každú jednu úsporu do poslednej koruny, pretože sľubovali neprimerane vysoké výnosy, ale to nikto nevedel v tom čase, veď mnohí aj vyberali tie výnosy na začiatku tej pyramídy. Čiže zlá skúsenosť a hovorili tomu investovanie, čiže už si to zle zakategorizovali. No a potom prišlo kapitálové životné poistenie, investičné životné poistenie, ktoré sme úplne pokazili, ako sa len dalo, to IŽPčko. Dostaneme sa k tomu, hej. A teraz tu konečne, povedzme, posledných 10 rokov máme investovanie, ktoré skutočne môžeme nazvať, že globálne. A máme milión možností. Ale trvalo to nejaký ten čas. Hej, čiže ľudia prišli o veľký čas, čo mohli investovať a nemali kam a nemohli. No a tým pádom preto hovoríme tomu dlhodobému investovaniu 20 rokov. No. Je to smutné. Je to smutné, lebo takisto ako sa dlho spamätávame z toho režimu, čo tu bolo niekedy, tak podľa mňa sa dlho budeme spamätávať z toho slova, ako ty si povedal, hej, že ľudia majú zafixované, že investícia to je strach, presne len slovo investovanie už vzbudzuje u niektorých strach. Hlavne. Áno, lebo je to takto prenesené cez ten BMG Invest a hlavne ľudia poriadne fakt ešte stále nevedia, že čo to investovanie v skutočnosti je a mnohí ani nebudú vedieť, hej. Pre mňa v podstate není ani dôležité, aby bežný človek vedel, čo je investovanie. Jediné, čo má vedieť je, že dávam to do portfólia, o ktoré sa mi niekto stará a mám z toho takéto zhodnotenie. Je to likvidné, je to bezpečné a dáva to zmysel a dlhodobo mi to prinesie to, čo má. A nepotrebujem, aby vedeli detaily. Na čo? Lebo veľakrát sa bavíme o tom, že potrebuje ten človek vedieť presné zloženie toho portfólia. Akože keď chce, má ho mať k dispozícii, má to byť transparentné, ale ne. Na čo? Ani ja nepotrebujem vedieť, že z čoho je vyrobená, ja neviem, moja kuchynská linka, z akého materiálu presne, ako sa to celé dalo dokopy. Čiže v prvom rade ten návyk, že kedy majú začať, že od hneď narodenia aj pre deti a hneď budovať im, lebo presne to zložené určenie im to vie zachrániť doslova krk v dôchodku. Ježišmaria. Takže čas je niečo, čo nikdy nevrátime. Proste to je... Nevieme si ho ani kúpiť. Ne. No a preto potom ľudia dobiehajú, majú 45, povedia si, ja by som mal niečo robiť, ak sa pripraviť na dôchodok, už mi ostáva len 20 rokov, ak nezvýšia dôchodkový vek, ale ostáva mi 20 rokov. No a potom začnú hľadať to, čo najviac zarába. A potom sa dostaneme do rizika, ktorému nerozumejú a nájdu nejaké ponzi schémy alebo nejaké skratky sa snažia nájsť, vybabrať so systémom, ale to bohužiaľ nejde. Tak to nefunguje. Ale u nás to je aj opačne, že aj 20-roční hľadajú rýchle cesty. A ideš, vieš, že máš 1000 a chcem ju otočiť. S tým som sa stretol. U nich si ale poviem ešte stále, u tých mladých, že oni majú čas robiť chyby. Áno, že to je nevedomosť. To je pravda. Oni urobia chybu, zistia, že dobre, to, čo mi malo zarobiť 1000% v priebehu 2 týždňov, tak asi nebude to najlepšie, lebo mi to nevíde. Tak nájdem niečo, čo je normálnejšie. Alebo do tej 30-ky ešte môžu. Ale tak, hovorí, že vlastná skúsenosť, že už to vedia, musia si to vyskúšať, aby vedeli, čo nemajú robiť. No pozri, veľa mladých ľudí so mnou komunikuje, ktorí ešte nemajú ani akože vek, aby mohli oficiálne investovať a zaujíma ich to. A tí môžu robiť koľko chýb chcú, tí môžu tam tie memecoiny otáčať, jedna radosť. No jasne. Ale nájdu si ten návyk a vyfiltrujú si ten bordel relatívne v skorom veku. Čo znamená, že potom, keď začnú skutočne investovať, tak stále budú mať obrovitánsky náskok od tých, ktorí majú dnes 50 a doteraz neinvestovali. Obrovitánsky. Čiže keď sa vrátime naspäť k tomu mýtu, tak investovanie nie je len pre bohatých. Môže investovať každý. OK. A ty si tu častokrát skloňoval čas. Prečo je ten čas dôležitejší ako tá čiastka, ktorú investuješ? Znižuje sa riziko. Lebo nie nadarmo sa hovorí, že čím kratšia doba investovania, tým konzervatívnejšie by malo byť portfólio, pretože na rozdiel od mnohých sľubov, ktoré mnohí sľubujú pri rôznych investičných
úžasnostiach, typu korporátne dlhopisy a crowdfundingy a peer-to-peer pôžičky, ktoré fakt len hovoria o garanciách, na ktoré ľudia sa veľmi radi počúvajú, ale nie je to tak, lebo všade je nejaké riziko. Tak napríklad také akcie alebo klasické finančné trhy, klasický kapitálový trh nikdy nesľubuje nič. A sú turbulencie. Mali sme tu finančnú krízu, mali sme tu covid krízu, mali sme tu dotcom bublinu, mali sme tu x rôznych problémov. A vojna na Ukrajine, keď začala, tak to boli turbulencie, kedy prepadli trhy. To znamená, že sa vymazala nejaká časť kapitálového trhu, pretože sa vypláchol trh, proste vypláchol sa majetok z toho trhu. Ľudia si buď vybrali, alebo jednoducho stratili hodnotu tie firmy, do ktorých sa investovalo. No a tá konzervatívnosť, tá bezpečnosť závisí od toho, že ako veľmi som zainvestovaný v tom, čo môže takto lietať hore-dole, alebo v tom bezpečnejšom, čo sú napríklad štátne dlhopisy, kľudne aj korporátne dlhopisy, ktoré majú rating a sú zalistované na burze, alebo teda bezpečnejšie nástroje, tam môže byť kľudne aj zlato, hej, ale iné aktíva, ktoré trošku inak kolísajú. No a to, ako sa mi to EKG, predstavte si EKG, hej, ja to vždy vysvetľujem na EKG. Proste človek má to srdce a podľa toho, ako veľmi dokážem zvládať ten výkon a prepady, tak podľa toho dokážem ísť aj do toho rizika. No a to EKG, keď mám krátky čas, tak potrebujem mať stabilné, aby všetko bolo v pohode. A keď to EKG mám úplne, že mi lieta hore-dole a mám tam výplachy 40%, 50%, tak nemôžem mať krátky čas, potrebujem si ho natiahnuť. Vtedy sa dokážem stabilizovať a vrátiť naspäť a dojsť do tých zelených čísel. Čím dlhší čas, tým väčšie môžem podstúpiť riziko, lebo si ho kvázi takto eliminujem. Neviem, či som to nevysvetlil náhodou trošku komplikovane, ale je veľmi dôležité prihľadať na to, že do akého rizika idem. Lebo veľa ľudí si myslí, že keď akcie minulý rok urobili 20%, tak urobia aj tento rok 20%, aj budúci rok 20%. Alebo keď niekto povie, že S&P 500 zarába priemerne dlhodobo 10%, tak to znamená, že každý rok zarába 10%. Nie, niekedy zarába 30%, niekedy zarába minus 30%. Proste to sú veci, na ktoré treba prihliadať. Čiže potom, keď zoberieme tak, že keď mi raz prepadnú, napríklad, že 30%, tak ja potrebujem, aby som tam držal tie svoje peniaze ďalších minimálne 5 rokov, aby som sa dostal na nulu. Áno, akože záleží od toho. Priemerné zotavenie po kríze je niekde okolo 2 až 3 roky. Čiže 2 až 4 roky sa ja zotavujem z tej krízy. To znamená, že ja, vymyslím si, mám 100 000 na účte, príde teraz kríza, stratím polovicu. Čiže som minus 50%. Ale ja musím zarobiť 100%, aby som sa len vrátil naspäť na tú pôvodnú hodnotu. To si mnohí neuvedomujú. Ano, že ja musím 100% zarobiť. To potrebuje svoj čas, kým sa vrátia trhy naspäť. Len na pôvodnú hodnotu. A keď mám krátky čas, keď investujem 5 rokov a zrazu v 4. roku príde 50% strata, buď vyberám zo stratov, alebo potrebujem natiahnuť ten čas. Nie každý má tú možnosť to naťahovať. Preto potrebujeme riešiť to riziko, čiže keď niekto má 5 rokov, 10 rokov niekedy, tak nemôže ísť do niečoho, čo môže, lebo historicky to prepadlo povedzme o polovicu. Nemôže. Proste musí tam riešiť to, že ako mi to EKG ide. Ja mám príklad jedného klienta tiež, že keď sme investovali, tak mal najprv po okolo 1000, potom mal tam 10 000, tak hovoril, že chce agresívne investovanie. Ako náhle už mal 40-50 000, a on, že také, aby to ochránilo ten majetok, lebo keď prepadli trhy a nemal nastavené 100% a agresívne portfólio, tak prepadli len 12-13%. A aj tak to ťažko znášal. Že... Ľudia si neuvedomujú to riziko. Na Slovensku obzvlášť. A je to preto, lebo my sme skutočne nezačali investovať reálne, že až po finančnej kríze sa to začalo. Bol tu COVID, to bolo prakticky nič. Vojna na Ukrajine tiež bola nejaký extrémny prepad. Čiže ľudia si to vedia teoreticky predstaviť, že 50% straty zvládam, veď to je úplne v pohode. A ešte majú tú teóriu navnímanú, že príde strata, ja musím doinvestovať, lebo sú výpredaje. My to hovoríme stále dokola, keď sú výpredaje, treba doinvestovať. Ako keď ideš do obchodu, ideš len keď sú výpredaje, ne? To platí. Ale prax je úplne iná. Lebo je iné, keď máš 1000 eur na účte, príde 50% strata, stratil si 500, super, dám tam kilo, vybavené. Ale keď máš 100 litrov na účte, alebo 1 000 000 a príde 50% strata a prídeš o 0,5 mega, vyťahni ten liter a doinvestuj ho tam. To je už úplne iná psychológia. Preto tí najbohatší ľudia nie sú v tom riziku. Keby to
hlása sa tá skvelá veta, ktorú tu rozprávajú rôzni influenceri a rôzni akože investiční gurus, ktorí nenesú žiadnu zodpovednosť, že S&P 500 a nič viac. Nepotrebuješ ani poradcu, nepotrebuješ žiadnu firmu, stačí ti najlacnejšia platforma, ideálne tá, ktorá je zadarmo, kúp si tam S&P 500 a investuj. Super. Keby to takto jednoduché bolo, tak Warren Buffett nemá čo do huby, reálne by nemal čo žrať, alebo nemal by Berkshire, hej? Proste len by investoval do S&P 500. Aj on to hovorí, že však S&P 500 stačí, keď rozumieš tomu, aké riziko podstupuješ. A koľko peňazí tam vlastne máš na konci dňa. Lebo keby to tak bolo, tak tí najbohatší tam hodia svoju miliardu dolárov a sú v pohode. Ale oni nechcú, aby z 1 miliardy pri nejakej turbulencii, ako bol COVID, zrazu stratili 340 miliónov v priebehu 22 dní. Čo sa stalo? Hej? Oni chcú a preto platia tých manažerov, tých poradcov, tých analytikov a všetkých týchto ľudí platia, aby im ochránili ten kapitál. Lebo oni tie peniaze tam proste chcú mať. Jasné. Super. Teraz si začal veľmi dobrú tému. My keď sme boli u vás vo Viedni, tam bola veľmi dobrá prednáška o tom bezpečnom investovaní. A ja som sa v našej práci veľmi často stretávam, stále sa stretávam s tým, že finančníci hlásajú to, že riziko ovplyvníš dlhodobo. Hej, že nastavíš si 30-ročný horizont a nič sa ti nemôže stať. To je asi ďalší mýtus, ktorý si práve vyvrátil, že môže sa stať. Aj tá kríza prišla po 30 rokoch. Pozri. Ako to bolo. No preto akože väčšinou ľudia, keď sa blížia k tomu koncu toho horizontu, tak si skonzervatívňujú portfólio. Nie je to na škodu. A už tu boli dokonca aj od rôznych platform presne takéto, že ideme vyvrácať to, že treba si skonzervatívňovať portfólio, pretože na čo? Veď nebude všetko vyberať naraz. Na čo? Netreba brzdu, však veď ja proste len narazím do múra a vybavené, ja som stojím, ne? V pohode. Zastavíme. No, preto sa skonzervatívňuje. A no, bezpečnosť je podľa mňa, alebo rozumieť riziku je na prvom mieste. Lebo ten výnos proste ti príde, hej? A či to je 7 alebo 7,5. A tak akože v podstate je to jedno, akože urobí ti to samozrejme nejaké čísla, ale keď ťa to má ochrániť pred nejakými fakt hlbokými prepadmi, z ktorých sa musíš ty dostávať dlho, to je úplne iná stratégia. Ja som akože podľa mňa, že dynamický investor, sledujem tie trhy denne, rozumiem tomu, ale ako náhle mám viac ako 20% stratu, ja nie som v pohode. Ja som psychicky dosť zdeptaný a úprimne teraz boli v apríli prepady. Celkom akože také, že rýchle, výplachy, Trump robil všelijaké špeciality. Za pár dní. Ja som akože fakt veľmi výrazne skočil smerom nadol na mojom portfóliu z piatka na pondelok. Z piatka na pondelok to bola taká strata, že pozerám si, wow, že toto už nechcem vidieť. A od toho momentu som si nepozrel svoje portfólio. Sledujem trhy a sledoval som ich aj ďalej. Ale moje vlastné portfólio som si neotváral, pretože som vedel, že mne to psychicky proste nebude robiť dobre a neurobím nič racionálne. Tak či tak tie peniaze tam nechám, nech tam pracujú, neprestal som investovať, proste stále to išlo tak, ako to malo ísť, akurát som sa nepozrel na ten môj vlastný vývoj. Presne z toho dôvodu, že som človek. A ľudia tie emócie vždy budú mať dominantnejšie ako nejaké to racionálne myslenie a tak to proste platí aj pri investovaní bežnom retailovom a vždy si hovorím, že ja tomu rozumiem, sledujem to, poznám to a aj tak tie emócie proste dominujú a som z toho zdeptaný. A čo taký bežný človek, ktorý má svoju prácu mimo finančného sektora, nerieši to a číta niekde, ideálne v novom čase, že prichádza veľká globálna kríza a potom si otvorí tú aplikáciu a vidí ten prepad, nech je aj 10%, tak ten bude úplne v koncoch. Čo bude robiť? Kolega povie, tak ti treba. No jasné, tak urobí presne to. Vybere skôr, ako by tam stratil ešte viacej, čiže prvá obrovitánska chyba, alebo prestane investovať a počká, kým sa to zase otočí naspäť. Druhá obrovitánska chyba, ktorú ľudia robia. A napriek tomu, že to opakujeme, nerobte to, oni to stále robia a budú robiť a preto hovorím, že to riziko mať pod kontrolou je number one. Lebo nie každý investor je ten dynamický, ktorý má mať že iba akcie, práve, že by mali mať vždy niečo trošku na vyváženie, aby boli vo väčšom kľude.
Lebo tá kolísavosť je potom pod kontrolou a ľudia môžu normálne investovať. A to je presne ten princíp toho nemeckého dôchodcu, že on nepotrebuje mať desiatky percent, ani 10 a viac percent ročne. On potrebuje mať stabilných 5-6% čistého každý rok po dobu 60 rokov. A je v kľude, celú dobu je v kľude, chytí aj krízy, ale nie tak extrémne, dojde do toho dôchodku, je milionár. Cestuje po svete. A mne sa páčilo, ty si to spomínal aj vo svojom podcaste, že rozdiel práve medzi investičnými nehnuteľnosťami a investičným portfóliom v rámci akcií je v tom, že to portfólio vidí a vidí aj jeho hodnotu, kdežto tú nehnuteľnosť, keď má, nevidí hodnotu a nevie sa jej tak rýchlo zbaviť, ako získať peniaze práve z toho portfólia. Tá likvidita je pre mňa... Ja som nikdy nepovedal, že nehnuteľnosti sú zlá investícia. Podľa mňa je to výborná investícia, ale ľudia príliš veľa investujú do toho a neuvedomujú si tie rizika, ktoré tam sú spojené. Akože ja stále sa točím okolo tých rizik, ale to je niečo, čo ľudia fakt nerozumejú. Oni idú bezhlavo po niečom, čo si myslia, že zarába brutálne peniaze a potom zabudnú, že aha, to môže byť aj prázdne a ten nájom tam nemusí chodiť. Aha, a čo keď zajtra budem potrebovať tie peniaze a mám všetko v nehnuteľnostiach, tak budem to buď predávať pod cenu, alebo budem musieť čakať a ja neviem, budem mať ja problém ešte ďalší. Čiže ľudia si neuvedomujú to, čo s tým prichádza všetko a pri tom portfóliu, ktoré mám, sa ho viem zbaviť zajtra. Akože reálne sa ho viem zbaviť zajtra. Pri tej hodnote, ktorú aktuálne má. A vidím tú hodnotu. Aj keď kolísa, ale aj pri tej nehnuteľnosti kolísa. Len presne tam to nevidíš. Ty vidíš tú nehnuteľnosť, vieš ju pohľadkať, vieš tam zrátať tehličky, koľko ich má, koľko má dverí, neviem čo. Vidíš to a máš pocit, že áno, toto vlastním. Pri akciovom portfóliu, alebo pri akomkoľvek portfóliu, no vlastním cenné papiere, úžasné, nemám žiadne emočné prepojenie s tým. S tou nehnuteľnosťou, vieš, to je takéto mentálne, tomu sa hovorí home bias, že mám to blízko. Mám to blízko, keď začne hore, tak tam prídem s tým kýblom, začnem hasiť, vieš. Aký mám ja vplyv na tie akcie? No žiaden, preboha. Trhy padajú a ja čo? Tu som úplne bezbranný. Ale keď mi horí budova, tak viem zavolať hasičov, viem tam, ja mám tam hydranty, neviem, čo môžem robiť. Čokoľvek. Viem tam dojsť, vieš. Čiže mám to mentálne prepojenie s tou investíciou, pričom pri tom portfóliu s cennými papiermi to mentálne prepojenie nie je. No, môže to byť aj nejaký taký hačik pre tých ľudí, že prečo idú do tých nehnuteľností, lebo teraz je to extrém rozšírené na Slovensku. Podľa mňa je to preto, lebo sa to strašne marketuje. Developeri našli možnosť, ako to dobre marketovať a povedzme si úprimne, ukážeš to, prejdeš sa potom, zavoláš tam tých ľudí, porozprávaš celý príbeh okolo toho, jak sa to stavia, z čoho sa to stavia, vieš, máš tam tú story. Ano. A ešte k tomu oni začínajú potom vyťahovať to, že veď požičaj si vlastne peniaze od niekoho iného, čiže ideš na páku a to je úžasná vec, zadlžiť sa na šupu a ísť si kupovať nehnuteľnosti, lebo tak strašne jednoduché to je. Až mi príde komické, že ako jednoducho to prezentuje, že chod do banky, zober si, no máš 19 rokov, chod do banky, zober si hypotéku, kúp si nehnuteľnosť, prenajmi ju, zarábaj z toho pasívne, nájomca ti bude splácať hypotéku, mega, zvyšok je pre teba, počkaj chvíľu a otoč to zase a urob to niekoľkokrát a zrazu máš 22 rokov a kámo, 7 nehnuteľností. Super, zarábaš pasívne. A vybavený. Hotovo. Čo viac potrebuješ? Jednoduché. Mega jednoduché to je. Len to nejak nevychádza všetkým. No, je to. Akože, samozrejme, nájdeš niekoho, kto, ja neviem, má rodičov, ktorí mu dajú tých 20% napríklad, alebo majú nejaké zázemie, hej. Ale ja neviem, keď som to prvý raz počul, tak si hovorím, že keď som mal 18 rokov, tak mal som nič. Nepochádzam z rodiny, ktorá by ma založila niečím, hej, tak reálne neviem, ako by som sa dostal k tomu. A to, keď som mal 18 rokov, tak to bola finančná kríza. Takže som mohol kupovať ty kokos. Tak lacno. No a teraz keby títo influenceri za mnou došli skôr, vieš, tak by som fakt teraz bol multimilionár a ja by som to hlásal. Ale ne. Takže príde mi strašne jednoduché to všetko. A preto aj toto robím na tých sociálnych sieťach. Niekedy si prídem, že strašne pesimistický som, ale oni to tak jednoducho rozprávajú, že podľa mňa oklamú strašne veľa ľudí. Áno, lebo dajú tomu, že nie je to nič zložité, je to pre každého, je to ľahko dostupné
A môžu z toho profitovať. A najlepšie, keď o tom rozprávajú milionári, ktorí majú aj dobré zázemie, ktorí sa k tomu dopracovali možno aj inými kanálmi a samozrejme ten štart je veľmi dôležitý. Jasné. A keď sa nič nestane, tak sa im nič nestane. A pritom hovorím, že samozrejme, a ja mám investičné nehnuteľnosti, super, treba ich mať v portfóliu, keď človek má na to kapitál a keď to je jeho doplnok portfólia, ale nie je to všetko. Proste väčšinu ja mám práve v takomto likvidnom portfóliu. To je drvivá väčšina. A potom mám nejaké doplnky. Mám aj Pokémon kartičky investičné. Mám. A jeden pár investičných tenisiek. Áno, rozložené. Rozprávajú tí, čo už sú v podstate v štádiu niekde v strede alebo neskôr už na čerpaní v podstate tých pasívnych príjmov a rozprávajú, ako je to dobré, ako to je dobre spraviť, ale nerozprávajú, ako to je začať. Hej, že úprimne, keby som bol v takom štádiu, že už nemusím nič a už len berem pasívne príjmy, ja nerobím akože nič, čo by predávalo niečo. Prečo by som to robil? Prečo by som promoval nejaké aktívum a za sebou mal nejaké projekty, ktoré zarábajú? Úplne inú stratégiu by som si zvolil. Ale to som samozrejme ja, niekto má možno trošku iné. A hlavne by som, ja neviem, si užíval tie pasívne príjmy. A našli by ste ma, ja neviem, v rôznych kútoch sveta. Toto je presne otázka, čo som si ja položil. Keď som bol na stretnutí s zakladateľom Ponziho schémy, a on mi to začal vysvetľovať, že ako to on otáča na tých trhoch a tak ďalej, že ako mu to funguje. A ja som si tak povedal, že keby to fakt tak išlo, prečo si nezoberieš nejaký úver, nebuchneš to tam, otočíš svoje peniaze a neriskuješ peniaze iných a si zahojený, že to je vždy tá otázka, ktorú sa ale bohužiaľ tie obete nikdy nespýtajú. Ano. Že keď už si taký super turbomilionár a máš takýto unikátny systém, ktorý takto strašne zarába, prečo, ja neviem, nejdeš si zobrať presne 20 úverov, neotočíš to, nevyplatíš úvery, si v brutálnom zisku, urobil si takúto páku krásnu, nepotrebuješ zbierať nejakých ľudí do nejakej komunity za nejaké poplatky a ešte sa o nich starať. Ježišmarja Bože, toľko roboty s ľuďmi je, ty kokos. Keby 300 ľudí máš v komunite a musíš sa o nich starať, pre Boha živého, na čo by som to robil, keď mám túto miliardy, hej? No jasne. Na čo? Len to sa bohužiaľ nikdy nepýtajú tí ľudia. A to je ten najväčší problém, že ľudia sa nepýtajú do hĺbky. Oni sa nepozrú ani na Finstat, hej, veď túto ponúkajú peer-to-peer požičky developerom za 12% ročne, hovoria, aké sú akcie turbulentné a že aké to všetko nestabilné, ale tu máme 12% zaručenie, lebo ty požičieš peniaze developerovi, ktorý postaví niečo, je to super bezpečné, krásne a potom sa pozrieš na Finstat a zadlžený až po uši a pochopiteľne, lebo banka im nič nepožiča, tak potrebujú od niekoho iného, no tak to je ono. Ale to je taký základný trik, hej, že nepotrebuješ 100 000 na investovanie do nehnuteľností, stačí ti 1000. Ale to sme zase pri ďalšom mýte. Investícia a rýchle zbohatnutie. Že teoreticky ľudia hľadajú za tým len proste buď zbohatnem rýchlo, alebo nejdem do toho vôbec. Prečo? Prečo to tak je? Prečo tí ľudia idú len za tou rýchlosťou, že proste sme takí chamtiví? Že chceme rýchlo. Povedal si to, sme chamtiví. Sme nenažraní. Proste my potrebujeme okamžite hneď vidieť ten výsledok. A investovanie je ako, keby si sledoval, ako tráva rastie. Investovanie je sledovať farbu schnúť na stene. To je investovanie. To bolo super. To je ono. Ja som už aj počul, že ako rastie strom. Áno, to je ono. Že potom ma už ochráni, hej, aj tá koruna, aj dá mi to ovocie. Investovanie je hrozná nuda. To skutočné, bezpečné investovanie, ktoré ti prinesie ten výsledok, hej, neprinesie ti stovky percent za deň, za týždeň, za, ja neviem, pol roka. Nie. Investovanie je maratón, nie je to šprint a je to extrémna nuda, lebo keď máš dobre nastavené portfólio, ktoré ti funguje a zarába ti to, čo má zarábať, si vedomý všetkých tých rizik, tvoja jediná úloha je proste tam len posielať tie peniaze a ja to aj na prednáškach často ukazujem. Treba si uvedomiť, že zložené úročenie nielenže je nuda, ale ty ho nevidíš relatívne dlhú dobu. Máš, povedzme, teraz si vymyslím 30-ročný horizont, prvých 10 rokov sa pýtaš, kde je to zúročenie, kde sú tie prachy. Ja tam hádžem tie peniaze a nič. Furt nič. Okolo mňa všetci zarábajú na bitcoinoch, pakujú tu nehnuteľnosti a chodia do špeciálnych LVXov a neviem čoho všetkého a vytačajú 1,6% denne a ja nič. A potom vám zavolajú, nasratý jak bomba, kde sú tie výnosy, o ktorých ste rozprávali.
to je 10 rokov. Potom príde druhá tretina. Tam už niečo vidno. Ale furt to není ono. Už tam sú tie peniaze, už tam je to ten plus, už tam vidíme, že aha, robí to niečo, ale skutočne to maximalizovanie toho kapitálu je v tej poslednej tretine, lebo tam sa to duplikuje, tam to už ide, tie násobky. A to už sú tie bomby, ktoré ale proste potrebuješ prečkať. Oni prídu, ale potrebuješ ich prečkať. A to ľudia nie sú ochotní. Lebo ja neviem, mám 40, doteraz som neinvestoval, ešte okradli ma cestou v mojom živote na BMG Investe, potom som ešte išiel do nejakého Elvexu, teraz nemám už moc nič a potrebujem niečo riešiť, no tak potrebujem ďalšiu takúto vec. Preto ľudia aj niekoľkokrát vstúpia do takýchto Ponzi schém, pretože majú mentálne nastavené, oni to potrebujú okamžite teraz a vidia okolo niekoho, komu sa to podarilo proste. A teraz už stihnem vyťahnuť. Lebo nájdeš aj človeka, ktorý na BMG Investe zarobil. Nájdeš ich viacej. Ale proste bohužiaľ je to veľmi malé percento a oni vyťahli včas. A je to na úkor niekoho iného? Jasné, oni vyťahli peniaze niekoho iného, to je ono. Čiže mňa na to, čo si spomínal, aj v tom zahraničí, aj v Nemecku, v Rakúsku, presne to, že keďže oni to deťom uzatvárajú od narodenia, tak keď v 25-ke a v 30-ke oni už vidia práve to zhodnotenie. Čiže Jasné. Oni majú tú skúsenosť, že takto to funguje a len to mám zopakovať pre svoje deti. Čiže tá mentálna skúsenosť už aj reálne, že vidí ten výsledok a vie pokračovať a bez toho, aby to musel menej vyberať. Presne. A poviem ti takú skúsenosť, ktorú ja mám. Každý rok chodím do Mannheimu na jednu z najväčších investičných konferencií. Sa volá, že Fonds Professional Congress. A tam sú reálne, že všetci správcovia z celého sveta. Tam sú BlackRocky, Vanguardy, Templetony, Investka, Amundi, tam sú Schroedersy, tam sú Nordea, tam sú penzíne fondy severských krajín, ktoré sú úplne iný level, čo si nevieme ani predstaviť, ako môže fungovať penzíny systém. Hej. Čiže tam sú fakt všetci títo správcovia, chodí tam asi 70,000 ľudí v priebehu 2 dní a ja tam len nasávam proste informácie a zbieram si brožúrky. Všetci tam chodia aj po reklamné predmety a chodím s brožúrami proste, lebo si to čítam zvyšok roka. Hej. A rozdiel medzi našimi konferenciami alebo prezentáciou investícií u nás a na západe je úplne diametrálne odlišný v tom, že u nás všetci ukazujú zhodnotenie zaručené, bezpečné, garantované, neviem čo a ukazujú ti to číslo, ktoré budeš ročne zarábať. Tam nikde nevidíš žiadne percentá. Tam nikoho nezaujíma toto. Nájdeš to v tých fake sheetoch potom, v tých materiáloch, ale banery ti ukazujú, ako my manažujeme a koľko rokov peniaze. Máme pod správou, ja neviem, 150 miliard. Máme pod správou 27 miliard. A robíme to už 40 rokov. Ich nezaujíma vôbec to zhodnotenie, lebo oni vedia, že keď to robíš dlho a veľa ľudí ti zverilo peniaze, tak asi robíš kvalitnú prácu. A potom sa pozrieme na to, že čo vlastne ponúkaš, aký typ investovania robíš ako správca. To je pre nich dôležité. A ako riadiš riziko? A ako si vlastne robil s tými peniazmi, keď bola kríza? Zachránil si ich, alebo si skoro skrachoval? A to sú tie otázky, ktoré sa oni pýtajú. Nie, že koľko mi zarobíš? To sa pýtajú až ako 2-3. Číslo 1, ako riadiš peniaze? To je ich otázka. A preto oni úplne inak prihľadajú na to investovanie, ako my. My potrebujeme rýchlo, lebo dobiehame, stále dobiehame. Je to kvôli tomu režimu? Proste je. Je to kvôli aj, nechcem povedať, že edukácii, ale v podstate áno. Proste ten školský systém, ale ani v Rakúsku, ani v Nemecku zase nejak špeciálne tú finančnú gramotnosť nejak neučia, len tam tým, že ten kapitálový trh existuje, tak tam máš tie generácie, ktoré sú už vyplatené. My tu máme tu nejakú generáciu, ktorá by povedala, že ja žijem z renty, ja som rentier. Že bežný človek, pracoval som 40 rokov, v priemernej robote zarábal som priemernú mzdu, priemerne som si odkladal a teraz poberám štátny dôchodok, druhý pilier povedzme ešte a tu mám ešte rentu z mojich investícií, ktoré som si 40 rokov robil na kapitálovom trhu. Nemáme tu takú generáciu. Keď bude, zmení sa. Príde ten switch. Ale zatiaľ to je všetko tak strašne abstraktné. Nie je tá skúsenosť. Nie je tá skúsenosť. Skúsenosť je iba s podvodmi. No. Mňa napríklad na tú dlhovekosť mňa napadlo to, že mal som jeden online s jedným finančným poradcom v rámci Anglicka a sa mi páčilo, že ako sa predstavil, že on je 46. generácia správcov majetku nejakej rodiny a že spravujú to už nejakých 860 rokov. A to ma zarazilo, že oni len spravujú majetok a vždy ho majú zhodnocovať a úlohou nie je získavať 100%, ale držať sa na 5%, aby poražali infláciu.
To je ono. Lebo tam nejde o to, koľko zarobíš, ale či to udržíš. Áno, aby sa nerozpadol celý ten majetok, aby si nebol ten, čo to riskuje. Vezmi si, že ako zbohatli Rockefellerovci, Rothschildovci. To není, že, ja neviem, vykopali zlaté bane a zobrali všetko. Akože dostali sa ku všetkému možnému, ale je to tým, že oni sú viacgeneračná investičná rodina. A my zatiaľ naše kapacity nesiahajú do ďalšej generácie. A už sa ale začíname o tom baviť, minimálne akože ja a zo pár ľudí akože komunikujeme toto, že nemyslíte len, že na seba, že skončím v 65-ke, keď mám ísť do dôchodku. To nie je cieľ, lebo čo ľudia robia, že čo sa stane? Vyplatím si všetky tie peniaze, povedzme po tých 30 rokoch, vyplatím si 1 000 000 eur, ale môj príjem nebol 1 000 000 eur a zrazu dostanem 1 000 000 na účet, no čo urobia s tým ľudia? Rozmlatia to v priebehu, ja neviem, 5 rokov. Lebo si všetko kúpia, čo chceli kedy. Ale to nie je cieľ. Cieľ je, aby som sa mal fakt dobre v dôchodku, dokázal sa uživiť, mohol cestovať všade, alebo splniť si samozrejme tie sny. A preto si poberám rentu a tie peniaze, ktoré tam mám, stále sa zhodnocujú. Veľmi konzervatívne, ale stále sa zhodnocujú. A keď náhodou to nevyčerpám, tak sa to presunie na ďalšiu generáciu, ktorá začne s nejakým balíkom a bude takto posúvať a zase navyšovať ten kapitál a presne viacgeneračným investovaním sa zrazu dostanú tie ďalšie generácie na brutálne prachy. Len na to by sme potrebovali trošku iný mindset a rozmýšľať nie ako dnešní dôchodcovia, že to je problém novej generácie, to nech si oni vyriešia. Ja chcem 13. dôchodok, to je to, čo chcem teraz a nech si to vyriešia moje vnúčatá. Ale to je v každej téme. Dobre si začal teraz, vieme, že ktorú tému si začal, ale to je všade úplne, že ja som to nemal, prečo by to mali mať oni? Ja som išiel raz tak kupovať byt a tam bola taká staršia pani a ja som povedal, že tretie poschodie všetko, že poďme spraviť výťah, ne, akože do tej bytovky. Ja som tu 20 rokov chodila peši, že prečo by nemohli aj tí druhí. Jasné. Takže je to o tom určite. A keď už sme pri tom rýchlom investovaní alebo pri tých Ponziho schémach, mňa by zaujímalo, daj nejaké tipy, dajme tomu 3 otázky, čo by sa ľudia mali opýtať, ak by boli na takom sedení s niekým, čo ich láme na niečo také. Že kam by mali smerovať ich otázky? Aké sú rizika? To je prvá otázka. Aké sú rizika tejto investície? Väčšinou tie Ponzi schémy hovoria, že žiadne. Úplne vážne. Ja som to videl aj v tých prezentáciách posledného LVXu, tak tam proste nikdy nebolo spomenuté riziko, len koľko sa zarába. Hej. Čiže aké sú tam rizika? Potom, aká je história spoločnosti, ako sa darí tej firme, pýtať sa na detail tej firmy, lebo aj pri to, zase spomeniem LVX, hej, lebo to je krásny príklad toho, ako ľudia prehliadajú tie najväčšie red flagy, aké existujú. Sídlo firmy na parkovisku v Denveri, v strede parkoviska bolo sídlo firmy, čiže vymyslené sídlo, to proste bol úplný bullshit. A riadil to nejaký Anthony Smith, ktorý neexistoval, nikdy sa neukázal, ale bol multimilionár samozrejme s unikátnym systémom. Čiže história firmy, absolútna netransparentnosť. Každá investičná spoločnosť, každá investičná príležitosť dokáže ukázať všetko, ktorá je bezpečná, normálna. Mala by vedieť ukázať normálne, že ako sa nám darí, koľko peňazí vlastne spravujeme, kde tie peniaze sú, na akých účtoch, komu patrí ten účet. To všetko sa dá zistiť. Ale pri týchto podvodoch sa to všetko zakrýva. Nikdy nič nevidíš, len vidíš tú peknú story a to, koľko ti sľubujú. Čiže ísť do toho detailu, proste vidieť tie čreva. Jasné. Čiže pýtať si niečo o tej firme. Pýtať si o firme, pýtať si upozornenie na rizika, kto vás reguluje, napríklad. Históriu, že... Pod koho spadáte? Spadáte pod NBS-ku, Českú národnú banku, Európsku centrálnu banku, FED. Máte licenciu? Nemáme licenciu. To sú odpoveď. Nemáme licenciu, lebo my sme decentralizovaní. My nechceme spadať pod nikoho, lebo my ideme mimo tento systém. Alebo riešime licenciu v Česku. Áno, snažíme sa, budeme mať... Keď budete mať, tak sa mi ozvite napríklad, hej. Väčšinou ju nikdy nebudú mať, hej, lebo o to ide. Nikdy ju nemať. Vždy sú v nejakom daňovom raji, alebo niekde nemôžu rýchlo zmiznúť. A to sú veci, od ktorých ja napríklad dám ruky preč, aj keby mi sľubovali za jeden deň 1,000,000%. Aj keby. Keby mi, dobre, 1,000,000%, tak by som dal 1 euro. Ale väčšinou je tam nejaká minimálna investícia, tá je, že 1000, 5,000 a podobne. Áno.
Proste akože pýtať sa, vieš, to sú... Ľudia sa Čím pýtajú viac. Neviem, ako máte vy skúsenosť, ale ľudia sa pýtajú aj v bankách na hypotéky proste. Si predstavte, že by si niekto išiel do banky zobrať hypotéku a vôbec ma nezaujíma, aký dostanem úrok. Mám hypotéku, super, dík. Nepýtajú sa, ako mám splatku, tak není. Ale zase moja skúsenosť je taká, že na hypotéku sa spýtajú, že všetko. No jasne. Všetko. No. Ale keď sa idú stretnúť s niekým podobným na investície, vtedy ich nezaujíma nič. Len zhodnotenie. Nič. Zhodnotenie, či môžu vybrať peniaze, jasné, že im povedia, že môžu. Áno, všetko sa dá. A to je všetko. Že nepokladajú tie isté otázky, čo položia reálne v tej banke. Podľa mňa je to preto, lebo je to otočená rola. Z banky si ty požičiavaš peniaze, čiže ty akože si tá kvázi povedzme ten level nižší od tej banky a pri tej druhej možnosti si ty ten investor, vieš. Takže Jasne. ty si ten dominantnejší mentálne. Aha. Takže vlastne všetko je jasné a ty si ten čávo, ktorý rozumie tomu investovaniu. A veľakrát sa ľudia boja pýtať veci. Možno by, čo keď to náhodou bude podvod? No snáď nie, snáď mi neklame tento človek, veď je to môj rodinný príslušník, je to môj dobrý kamarát, lebo takto to, aj celý Elvex takto fičal. Nechcem ho uraziť, jasné. No áno, proste, a čo keď sa ho dotknem nejakou otázkou, že čo keď to je, no, vieš. No, ja som chcel jeden bonus. No poď. Takže... Máme pre teba veľmi zaujímavú vec. Špecifický bonus. Teraz vyťahne tú vodku, ty okos. Vodka to nie je, ale Kľudne si to... máme pre teba darček za to, že si prišiel k špecifický nám. darček. Chalani, tak to je krásne. Ešte to je brandované, aha. Presne pod značkou. Takže môžeš si kľudne pozrieť, že... Likvidný bylinkový fond. To je perfektné. Dobre, Keď si nám vyvrátil toľko mytov. Áno. Domáci alkohol, fond krátkodobej likvidity priamo do žalúdka. Investujte do svojho portfólia. Pečenie. Toto je garantovaných 52%. Aspoň tuto je garancia. Toto je jediná garancia, ktorá existuje. Hej? Likvidný kakaový fond. Tak to ste si dali pekne záležať. To je úžasné. Takto sme radi. Ďakujem veľmi pekne. Toto je mega. Vyvrátili sme všetko? Zatiaľ áno, určite. A my máme nakoniec takú rubriku pre našich divákov, že poďme im každý z nás dať nejakú takú radu. Nakoniec sa to volá, že mytoborecké tipy. Že daj nejakú radu, čo by si dal svojmu kamarátovi, keby chcel nejak zainvestovať. Alebo začať investovať. Hej? Že mne sa veľmi páči napríklad také, že nikdy sa neopič po susedovi, lebo možno má hypotéku na tú Teslu. A ja mám, že keď ti niekto garantuje zázraky, tak sa priprav na nočnú moru. Tak Áno. skús niečo. Dám viac. Garancia v investovaní neexistuje. Vždy je niečím podmienená. Vždy, každá garancia, každá bezpečná investícia, ktorá zaručuje niečo, čo hovoria, majú tam napísané, nakreslené to číslo, vždy je to len za podmienok, že všetko vyjde podľa plánu. Čiže je tam dosť veľké riziko, že to nemusí výjsť podľa toho plánu. Čiže garancie neexistujú. Ďalšia vec, trpezlivosť. To je niečo, čo ľudia nemajú, nechcú mať, ale mali by byť trpezliví, obzvlášť v investovaní. A keď niekto začína investovať, nech začne čím skôr. To je, myslím, že rada asi od všetkých, ale čím skôr a čo najviac. Proste každý má tie možnosti nejak sa dostať k nejakej sume. Aj keď to je malá suma, hlavne treba začať pravidelne. A pre tých, čo už investujú, tak moje odporúčanie je nikdy nezabúdať na infláciu a každý rok si navýšiť tú mesačnú investíciu o tú infláciu. Len si to hoďte niekedy do tej kalkulačky zloženého úročenia a uvidíte ten brutálny rozdiel v tom, keď si každý rok tú mesačnú splátku, tú mesačnú investíciu navýšite povedzme o 3%. Každý rok. Nikoho to nikdy nezabije. Platy aj tak vedia rásť, hej? A keď si to navýšim len o 3% každý rok, tak tá suma, ten rozdiel je extrémny. A to sú také malé kroky, ktorými si človek dokáže oveľa viac prilepšiť neskôr. Ale dnes to neboli až tak. Lebo veľa ľudí sa bojí, že keď budem teraz veľa investovať, tak zase nemôžeme si dovoliť teraz a že riešim svoj dôchodok, ale teraz sa trošku trápim a priškrtím si svoj budget, ale každý rok tie 3% to je nič. Áno. A vo výsledku to vie spraviť. Brutálne čísla. Ale to je presne tá disciplína, čo ľudia nemajú.
A trpezlivosť. A trpezlivosť. Áno, ale ako som povedal, ono sa to zmení, keď bude prvá rentová generácia. Lebo vtedy sa ukáže, že skutočne to funguje. Tu máme živé príklady. Teraz tie živé príklady na Slovensku ešte nie sú. Všade po svete sú, tu ešte nie. Ešte nepoznáme osobne niekoho, kto poberá rentu. Áno. Že 30 rokov investoval. Ale aká je alternatíva voči tomu, že keď si tak zoberieš, sociálne poistenie je fakt, že vo mega dlhu, že kde budeme o 20-30 rokov, že vôbec ani nemáš niečo iné, na čo by si sa spoliehal. Ak nie na seba, že tá mentalita sa musí zmeniť. Vždy to bolo spoliehať sa na seba. To bude ťažké. Reálne si neviem predstaviť, ako bude vyzerať sociálna poisťovňa o 10 rokov, o 15 rokov. Neviem si to predstaviť, lebo keď majú teraz rekordné dlhy, tak buď musí prísť niekto, kto to tak zoptimalizuje, tie verejné náklady, že to začne dávať zmysel, ale to nebudeš za rok, hej? Ale začne to dávať pomaličky zmysel. Len keď nerobia s tým nič, a len potrebujú tie peniaze, tak ten model nefunguje. Proste fungovať nebude. To je bohužiaľ tak. A stále sa treba viac a viac na seba spoliehať. A ja napríklad nerátam s nejakým štátnym dôchodkom. Keď sa pozerám, že podľa tabulky, kedy mám ísť ja do dôchodku, tak to má byť, že 69. 69 je môj oficiálny dôchodkový vek podľa tabulky sociálnej poisťovne. To znamená, že absolútne nie. A výška dôchodku, nemusíme sa ani baviť. Hej? Čiže moja jediná alternatíva, ja mám 35, hej. Moja jediná alternatíva je investovať po mojej vlastnej osi a neriešiť nejaký štát. Takto by mal rozmýšľať úplne každý. Čo ak nemajú z čoho? Tak musia hľadať nejaké alternatívy, ako nájsť ten zdroj. Akože jasné, ale už som menej tolerantný k tomuto napríklad, že nemám z čoho. Ľudia míňajú na strašné kraviny, to je prvá vec. Ale dobre, sú prípady, ktoré fakt žijú od výplaty k výplate a nemajú že nič, že by si dovoloval nejaké blbosti navyše, že ledva prežijú. Tam treba hľadať nejakú ďalšiu vec. Buď musím nájsť nejakú víkendovú brigádu, alebo musím, začať sa vzdelávať a ukrojiť si možno hodinu zo svojho času, kedy spím, akože ísť do tých extrémov a zvýšiť si svoju hodnotu na pracovnom trhu a nájsť si lepší job. Áno, zvýšiť reálne potom príjem, aby som vedel. A zvýšiť si príjem, presne, lebo ľudia sú častokrát len, že v komfortnej zóne, z ktorej nevedia výjsť, teraz idem už do toho takého psychologického, ale sú v komfortnej zóne, kde sa boja, že čo keď, čo keď toto ti vážne nebude vychádzať, dojdeš do toho dôchodku a štát ti dá 100 eur mesačne. A čo potom? Zomreš na ulici v krabici, v ktorej budeš spať, hej? Lebo štát ti nedá nič, hej? Čo ti dá? Pozrite sa, jak sa správajú k invalidným dôchodcom, ktorí pri práci proste prišli o nohy napríklad. Hej. Milión rôznych prípadov tu máme. Čiže ľudia musia na sebe pracovať a tým pádom sa vedia dostať potom aj k možnostiam, ako si viacej zarobiť. Hej. Tie možnosti tu sú. Našťastie máme otvorený trh, máme euro, sme v eurozóne, vieme aj vycestovať niekam, keby náhodou proste len treba výjsť z tej komfortnej zóny. Je to x možností. Len bohužiaľ niekedy fakt je to ten blok u nás. Ano. Určite, ale ako si hovoril, že štát ti nič nedá, ale ti vie aj zobrať, lebo keď si zoberieš v dnešnej dobe, tí ľudia si naťahujú hypotéky fakt, že do 78 niekedy, 75 a to je, že extrém, hej, že ty prídeš na dôchodok 65, ale keď nedostaneš dôchodok, tak prídeš ešte aj o to, čo si založil a si skončil. Takže tejto téme by sme sa asi všetci mali trošku viacej venovať, že všetci ideme do dôchodku v 65-ke, ale koľko ľudí má do 70-ky, do 75-ky hypotéky? Stavebné sporiteľne, oni naťahujú do 78. Tej kokos. A to je extrém. A reálne v 65-ke prichádzajú o príjem, že prídu polovicu reálneho príjmu, čiže dôchodcovia budú musieť pracovať naďalej, aby vedeli reálne dlhy splatiť. A to ešte si nestiahli. Ale na to ti tí finanční gurus povedia, že ale vieš, keďže priemerne sa takto násobí hodnota tvojej nehnuteľnosti a dlh ti nenarastá, tak vlastne to potom strelíš tam, kde žiješ 35 rokov a brutálne to zhodnotíš a kúpiš si nielen, že brutálny byt, ale 6 ďalších
Síce im tá matematika nevychádza, lebo všetko zdražie, ale nevadí, kúpiš si 6 ďalších, Áno. na tie si zoberieš hypotéku a potom si kúpiš ďalších 6 a takto vlastne zabezpečíš celú svoju rodinu. Áno, čiže Ale, no proste. musí stúpať len hodnota tvojej nehnuteľnosti. Nie ostatných. Dookola nikoho. Hej. Hlavne, keď budeš mať 65 a budeš úplne zdravý človek, tak si môžeš zagratulovať, lebo veľa ľudí nie je zdravých a potrebuje napríklad peniaze. A keď budem musieť splácať nejakú hypotéku a neostane mi absolútne nič, no tak potom môžem, ja neviem, si tesať nejaké nástroje z tehličiek, ktoré budem vydlabávať z tej nehnuteľnosti, s ktorými si budem potom operovať moje koleno. Predávať. Na súčiastku budeš predávať dom. Na súčiastky. Okno alebo dvere. Predám dom na súčiastky, to ešte nebolo, že? To ešte nebolo. Nový typ. Posledná otázočka na teba. Teraz v poslednej dobe tak zachytávam tých investičných guru, ale napríklad aj realitných, že strašne hejtujú tému životného poistenia. Len tak skrátke, skús čo ty a životné poistenie, že to portfólio je skvelé, OK, ale to bude mať až od 20-30 rokov, že čo teraz? To je úplne jedno. Treba mať životné poistenie. Každý jeden. Zdravý človek by mal ideálne mať životné poistenie, lebo väčšina ľudí začne riešiť, až keď majú už nejaký problém a vtedy si uvedomia, možno by som asi niečo. Každý jeden človek na svete by mal mať podľa mňa životné poistenie, lebo je to veľmi malá suma z mojej strany za to, čo všetko môžem dostať, keď veci nepôjdu podľa plánu. Hej? Lebo hlavne okamžite. Jeden človek povedal, že to je stávka na smrť a že to nemá zmysel, lebo však má obrovský majetok a neviem čo. Ale napríklad aj taký Ronaldo má poistené nohy, aj Messi na neuveriteľné sumy. A to sú ľudia, ktorí majú ďaleko viacej peňazí, všetko šlape ako má. A oni možno by z tohto pohľadu nemuseli mať to poistenie. Ale môžu prísť veci, ktoré im úplne škrtnú celý rozpočet a zrazu budú potrebovať tie peniaze. A za nejakú menšiu sumu dostanem taký balík peňazí, ktorým si môžem dovoliť brutálne liečby a podobne. Ja neviem. To je podľa mňa nekompetentný názor. Takže to je len nevedomosť tej problematiky. Preto podľa mňa sa tak vyjadril ten človek. Alebo zaobalme to, že viacerí ľudia, hej. Alebo schválne. Lebo vždy je to... Alebo pre publicitu, neviem, to už nechám na ňom. Ale minimálne teda odozva finančného trhu bola brutálna. Viacerí ľudia sa k tomu verejne vyjadrili, že aký zmysel vlastne má životné poistenie a čo vlastne, že to nie je len stavka na smrť, ale je to. Hlavne, dobre, keď človek zomre, už to je jedno, super, ale čo keď človek prežije? A nemôže generovať príjem. Nemôže generovať príjem. Je to ešte nákladnejšie, bezbariérové domy a neviem čo, liečby. A koľko prípadov poznáme, ktorým dostali rakovinu a nemali peniaz na tú liečbu a proste pomaly, ale isto umierali. Lebo nemali na to. A keby mali, ja neviem, 1 000 000 zrazu, tak vycestujú do tej najlepšej kliniky na svete a vyliečia sa z toho napríklad. Alebo dajú tomu oveľa väčšiu šancu a povedia si vtedy, že urobil som maximum preto. Ale kopec ľudí práve kvôli tomu, že nemá tie peniaze, a mohli by si dovoliť životné poistenie za tú sumu, ktorú by dostali, keby náhodou prišlo niečo, nemajú tie peniaze, tak sa len pozerajú na to, že mám riešenie, ale nemám na ňo. A to je podľa mňa to najhoršie z najhoršieho. Čiže to je komplexný problém, ale môj názor je, že každý jeden človek by mal mať životné poistenie na svoje rizika, individuálne prispôsobené. Nie, že šablóna, že každý má mať to isté. Každý má mať prispôsobené na svoje rizika, ktoré možno podstupujem v práci, alebo mám predispozície, alebo proste mám svoje obavy, alebo mám svoje dlhy, alebo akokoľvek. Áno, lebo veľa ľudí si túto tému spája len s úvermi a tak ďalej, s hypotékami, ale je to fakt super vec aj spojení s investíciou. Že ja si poistím kvázi svoju investíciu, že ak rozmýšľam pre tie budúce generácie a chcem ten 60-ročný horizont, tak mne sa počas tých 30-40 rokov aktívneho života vie niečo stať určite. A keď prídem o tú schopnosť generovať príjem, tak ja viem získať ten budget, ktorý doinvestujem za ten príjem, čo som stratil. Áno. Lenže oni si to veľmi nespájajú s tým. Mne to príde nefair deal voči poisťovni. Nefair deal voči poisťovni, že ja povedzme platím 100 € mesačne a môžem to platiť mesiac, môžem to platiť pol rok, môžem to platiť celý život a nič sa nestane, ale môže sa stať, že to platím mesiac a zrazu dojde tento problém, tak poisťovňa brutál prerobila. No. Akože jasné, oni sú vždy v zisku, hej, lebo majú to dobre vypočítané.
ale pre mňa ako jednotlivca je to strašne dobrý deal. Mm-hmm. A nehovorím o tom, že títo gurus majú poistené svoje nehnuteľnosti. Hej? Čiže keď ideme podľa tej logiky, tak poistenie nehnuteľnosti je stávka na to, že mi vyhorí tá nehnuteľnosť. Ne? To je tá istá logika. Čiže keď už tak nemám poistené nič, hej, keď už rozprávam takéto veci. Koľko ľudí má poistený svoj telefón, ale nemá poistený svoj život? Áno. Lebo čo keď sa mi rozbije môj iPhone? Bože môj, nebudem mať ako scrollovať. Vieš? Áno. Ale vôbec nerieši, že keď, ja neviem, mi niekto dá čelovku na ceste a ja skončím na vozíku, že odkiaľ budem mať ten brutálny vozík, ktorý bude, ja neviem, super turbo, najlepší rad. Preto hovorím, že poistenie... A to sa ešte vraj čaká na vozíky. Hej. Áno. Takže za mňa poistenie je v podstate eliminovanie rizika, ale tým, že ešte nie sme naučení, ani tie naše generácie nie sú naučené práca s tým rizikom a zníženie jeho dopadu. To je takéto, že mne sa nič nestane. Však mne sa nič nestane. A keď ja nedostanem rakovinu, lebo môj otec nedostal rakovinu, môj dedo nedostal rakovinu, prečo by som mal dostať rakovinu? Proste nikto nerozmýšľa nad takýmito vecami. A ja som to hovoril aj v jednom rozhovore. Pre mňa životné poistenie je, že môžem túto tému vypustiť. Môžem tú tému vypustiť proste. Keď sa mi niečo stane, moja rodina je ok. Keď sa mi toto stane, budem mať peniaze na toto. Keď sa mi toto stane, dostanem také peniaze, aby mi to pokrylo toto. Nemusím to riešiť mentálne. Proste nemusím sa nad tým ani zamýšľať z toho finančného pohľadu. Odchádza mi trvalý príkaz, maj sa pekne, problém neriešim. Mám priestor v mojom mozgu na niečo úplne iné. Len ľudia začnú riešiť problémy, až keď prídu, vieš, no to je bohužiaľ. A niektorí ľudia potrebujú riešiť problémy. Áno. Nie, že ich vyriešiť, ale potrebujú sa o tom baviť. Tak. Jasné, že? Tak. Dobre, dámy a páni, zistili sme, že investovanie nie je len pre bohatých a investovanie znamená stále, že nudné. Takže ak sa vám táto séria páčila, dajte nám určite follow a budeme radi za každé zdieľanie. Súhlasím, čiže aby sme vedeli pokračovať ďalej, kľudne nám napíšte aj do komentu ďalšiu tému alebo niečo, čo by vás zaujímalo viac. Ďakujem, že si prišiel. Díky moc. Pokračujeme. V každej epizóde rozbijame ďalší mýtus. Pridaj sa k tým, ktorí chcú vedieť viac.